Muž s tvárou naopak je skutočne postava obyčajného muža, ktorý väčšinou nosí čierny oblek, bielu košelu s čiernou kravatou, má tvár naopak a na nej desivý diabolský úškrn. Živí sa tými najhoršími negatívnymi emóciami. Prvýkrát sme ho mohli vidieť na starých fotografiách z roku 1910, na ktorých boli zobrazené havárie aut s mužom s tvárou naopak v pozadí so spokojným úsmevíkom, pretože sa mohol poriadne nakrmiť negatívnymi emóciami. Zachytiť ho je možné jedine na fotografii, takže voľným okom nie je viditeľný, no možno vieme cítiť jeho absolútnu negatívnu energiu. Ide iba o extrémne sadistickú bytosť, ktorá sa živí negatívnymi emóciami, ktoré vznikajú pri takýchto tragických udalostiach. On dokonca dokáže nabádať ľudí, aby sa motali v negatívnych špirálach, aby sa báhnili v tých svojich negatívnych emóciách.